Rádio Slovensko, Slovensku. Tešíte sa na nový prírastok do rodiny. Všetko sa zdá byť úplne v poriadku, no a po 3 dňoch sa vám obráti život o 180 stupňov. Toto je príbeh malého Adamka a jeho maminy Evičky. Čo vlastne trápi Adamka? Všetky tie jeho diagnózy, ktoré má? V prvom rade Adamka trápi asi tá hlavka a neurologické problémy, detská mozgová obrna, spastická kvadruparéza, to znamená, že sú okrhnuté všetky 4 končatiny, ručky, nôžky. Adamko sa narodil ako zdravé dieťa. Čo sa dialo vlastne potom ďalej? Ja som ešte počas tehotenstva cítila posledný mesiac také silné trhavé pohyby. Neboli to pohyby, ale bolo to také trhanie. Potom sa narodil približne 2 týždne skôr s otočenou pupočnou šnúrou okolo krku a s ručkou vpred, takže to jeho rodenie bolo obťažné. Čo všetko vás ešte čaká, čo všetko potrebujete, aby ste teda Adamkovi vedeli pomôcť? Potrebujeme neustále vyšetrenia lekárske, potrebujeme stabilizovať epilepsiu a užívanie liekov a nastaviť ho na liečbu, na kontrolné vyšetrenia. Potrebujeme mu zabezpečiť aj výživové doplnky, jednak na imunitu, pretože je stále chorý, neustále chorý, imunita je dosť slabá. Ja verím, že sa nám spolu s poslucháčmi Rádia Slovensko podarí vyzbierať dostatočnú a značnú sumu na to, aby sme teda Adamkovi zabezpečili všetko to, čo naozaj potrebuje. A ja ďakujem všetkým za pomoc, za akúkoľvek pomoc, či drobnú, či väčšiu, alebo už len tým, že pomyslíte na Adamka a doprajete mu všetko dobré. Pred Adamkom je ešte veľmi dlhá cesta, na ktorej jej verím, že spoločne pomôžeme. Rádio Slovensko, Slovensku. Pomáhame už 5. rok.